Poď. Super, áno. Tak a fyzicky 35. Fyzicky tak 30-35 asi. Predpokladám, že časy máte výborné, že dievčatá a chlapci sú výborní športovci. Máte tam aj dievča? Áno. Jedno dievča, jednu princesnú, tam ste si zobrali so sebou. Je to dobrá bežkyňa? Výborná, najlepšia. Super. Dáma a páni, držíme palce. Super. Nie. Ale áno. Tak ja tam mám 200 metrov stúpania. To je nič, to je poďte, ani mi kusám a zobejte po ceste. Dobre. No čo, ako? Jak skoro došiel? No skoro išiel šrot? Paráda. Tam bola kozačka 44, Ďurkovič 11. Tam to bola šotolina, komplet blato, kozačka. Aha, fúha. Tak som
som to potom dobiehal tu na tomto, jak som išiel do mesta. Komplet zlato? Nevedel som kam vstúpiť, tak som sa škúskal, vybíjal sa mi botaná čelúka. Z najväčšej mláke proste tma. Peťo, jak sa cítiš pred posledným setom? Chcem to mať už za sebou. Asi tak. Sa nevíš očka, kedy Ale ináč nie, počasie je super na behanie. Keby to bola možno prvá etapa, tak by to bolo super, ale tým, že to je posledná, tak ani si to nemôžem užiť, len prežiť. Zdraví prežiť a dobehnúť. Tak. No. Poď, tu hore, poď. Prekonali možno nejaký strach, aspoň z ženského uhla pohľadu to hovorím. Accenture, štefovka na záver, a máte tu už aj faninky, manželky, priateľky, najväčšie fanúšičky. Dobre.